Pozdravujem všetkých, ja sa volám Tomáš Vránka no a vítam vás pri ďalšom výsledkovom videu za našu firmu XTB. Dnes sa pozrieme na výsledky americkej mediálnej spoločnosti Warner Bros. Discovery. Táto firma vznikla zlúčením dvoch firiem pár kvartálov dozadu, teraz si prechádza transformáciou, dáva sa trošku dokopy, trošku to tam vedenie upratuje. Takže poďme sa pozrieť na to, aké výsledky nám táto spoločnosť priniesla. Samozrejme pred začiatkom každého videa tu máme toto upozornenie alebo tento disclaimer na rizika, ktoré sú prítomné pri obchodovaní. Budeme tiež radi, pokiaľ nám dáte odber na YouTube a taktiež stále platí, že hľadáme alebo rozširujeme naše obchodné oddelenie, takže budeme radi pokiaľ sa budete uchádzať o prácu, o prácu u nás v rámci XTB. Poďme už ale na výsledky VBD. eps 17 centov, čakala sa strata 15 centov je to horšie o 13%. Niekde som ale Čítal, že sa očakávala strata iba 9 centov. Tržby 9,8 miliardy je to teda presne tak isto, ako sa čakalo, respektíve je to v podstate tá reálna hodnota o 0,02% horšia, ako sa čakalo, takže úplne zanedbateľný rozdiel. V firme medziročne rastli tržby o 1,6%, net income mali stratu 400 miliónov dolárov, pred rokom bola ale strata podľa Bloombergu až 1 miliarda amerických dolárov, v reporte myslím mali tú stratu až cez 2 miliardy amerických dolárov pred rokom, oni potom často spomínajú alebo odvolávajú sa na EBITU. Tá im vzrástla o 22%. V ich prípade to bude asi lepšia metrika alebo ukazovateľ, pretože odstraňuje vplyvy amortizácie alebo úrokov. Na voľnom peňažnom toku, to znamená voľný cash flow, mali 2 miliardy amerických dolárov a povedali, že sú na dobrej ceste, aby za tento rok prekročili úroveň 5 miliard amerických dolárov. Inak celkové náklady na tú reštrukturalizáciu a na tie veci, na to upratovanie tej spoločnosti mali za minulý kvartál 1,7 miliardy amerických dolárov. Poďme sa pozrieť na výsledky po segmentoch. Prvý segment, network segment najväčší, spadajú tam káblovky alebo televízie ako napríklad CNN, Discovery, Eurosport, TLC a podobne. Tržby tu mali 4,8 miliardy amerických dolárov, čo je pokles o 7%. Nesplnili očakávania o 1%. Tu im klesli tržby z reklamy o 13%, hovorili, že dôvodom je primárne to, že tie ich programy sleduje menej ľudí, A to znamená, že ono to asi potvrdzuje to čo už sa hovorí, alebo čo už evidujeme dlhšiu dlhšiu dobu, že ľudia sa jednoducho odvracajú od tej káblovky a hovorili tiež o soft advertising trhu v rámci USA celkom zaujímavé je, že oni hovoria toto, čo zatiaľ čo napríklad Meta alebo Google a podobne, tak tieto spoločnosti hovorili že ten trh s tou reklamou vyzerá celkom OK takže je dosť možné, že ešte bude aj rozdiel v tej online reklame a v tej nejakej klasickej televíznej reklame. Klesol tu potom aj content revenue o 22% mali tu ale aj nižšie náklady e, o niečo o pár percent, no a EBITDA in tu klesla o 9%. E, druhý segment, štúdiový segment, tam patria filmové štúdia, Warner Bros, DC, e, Universe, licencie na hry a tak ďalej. E, tržby 3,23 miliardy dolárov rast o 4%, percent, nesplnenie očakávaní o 5%. Percent. Content revenue rastol o 3%, percent, a dobre sa darilo kínám, lebo mali úspech filmy, ako napríklad Barbie. Je to historicky najlepšie zarábajúce si film VBDčka, aký kedy bol. Tržby mal 1,5 miliardy amerických dolárov, ale darilo sa aj iným filmom, ako napríklad Cestra 2. Tu spada aj gaming, ten tiež rástol, lebo vypustili nejakú hru Mortal Kombat a dobre sa stále darilo aj ďalší kvartál Hogwarts Legacy, to je tá hra zo sveta Harryho Pottera, ktorá je veľmi teda úspešná a VBDčko tým, že vlastní tie licenčné práva, tak pochopiteľne im z toho idú nejaké peniaze. V tomto segmente im zase náklady mierne rástli a zase im uškodili napríklad aj tie hollywoodske štrajky ktoré tam boli. No a tretí segment DTC, direct to consumer teda streamovanie tržby 2,44 miliardy rast o 5% a nesplnenie očakávaní o 1%. Toto je asi najzaujímavejší segment aspoň teda pre mňa. Celkovo tu majú 95,1 milióna predplatiteľov čo je pokles o 0,7 milióna oproti druhému kvartálu ARPU, to znamená priemerné mesačné tržby boli 7,82 amerického dolárov kvartál dozadu to bolo 7,71, pred rokom 7,38, takže to zvyšovanie cien logicky zvyšuje ARPU asi teda všade vo svete tu im potom rásli tržby za reklamu o pekných 29% vďaka tej ich reklamnej verzii predplatného a vyšších tržieb za používateľa. Content tržby klesli o 17%, najmä kvôli nižším poplatkom za licenciou o tretich strán. Náklady im tu tiež klesli o 21%. No a pozitívne je, že tá EBITDA, ktorú teda oni radi používajú, tu bola v pluse. Myslím, že 111 miliónov. Pred rokom tu mali stratu 634 miliónov amerických dolárov, takže sa im to pomaličky prehúpáva do toho zisku. Oni, myslím, ten minulý kvartál boli zhruba na nule, ešte teda kvartál predtým, tam mali, to znamená vlastne prvý kvartál tohto roka prvýkrát dosiahli zisk, takže jednoducho sa to asi nejako stabilizuje, alebo respektíve pomaličky prehupuje do plusu. Inak myslím, že aj kvartál dozadu im potom klesol počet predplatiteľov kvôli tomu spájaniu platformiem, že oni do jedného dali to HBO Discovery a hovorili, že veľa ľudí si rušilo, teda buď HBO alebo Discovery a dávali si taký ten jeden nový balíček za tie dva predchádzajúce, takže to spôsobilo taký ten papierový pokles počtu predplatiteľov a teda predpokladám, lebo v reporte k tomu som nevidel podrobnejšie informácie, ale predpokladám, že rovnaký dôvod je v podstate alebo stojí aj teraz za tým poklesom tých predplatiteľov. Ten počet predplatiteľov im klesol teda doma, v zahraničí rástol, takže ono by to celkom potvrdzovalo to, čo som teraz hovoril. Inak pre zaujímavosť teraz majú dokopy 95,1 milióna predplatiteľov. Pre presne pred rokom mali 95 miliónov, takže za ten posledný rok prakticky stagnácia. Tá firma, ona tým, že sa očleňovala, alebo to VBDčko, že sa ako keby časť tej firmy očlenila predtým od AT&T, bola veľmi výrazne zadlžená, tak to spôsobilo to, že časť, veľkú časť dlhu na seba tá firma prebrala a z toho celkového dlhu zatiaľ splatili 12 miliard amerických dolárov, za ten minulý kvartál splatili dlh vo výške 2,4 miliardy a kvartál skončili s cashom 2,4 miliardy amerických dolárov a celkovo ten dlh by mal byť 45,3 miliardy, takže pomaličky postupne to splácajú. V reporte ešte mali, že priemerná splatnosť dlhu je 14,9 roka a priemerný úrok je 40. 7%, takže e, relatívne vysoký úrok, ale teda tá firma sa s tým pomaličky nejako zrejme e, popasuje. No a čo na to teda akcie? E, tie reagovali poklesom asi o 12%, tie reakcie na tom VBDčku bývajú také relatívne veľké alebo zvláštne, lebo e, OK, síce vyreportovali stratu, ale to nie je nič nečakané, zase na druhej strane robia to, čo avizovali, splácajú ten dlh, upratujú tú firmu, e, je tam teraz útlam v tej reklame podľa nich a tak ďalej, takže neviem úplne čo také zlé v rámci toho reportu bolo. Možno investorov vystrašilo to, že im zase klesol počet tých predplatiteľov. V neviem, ale každopádne relatívne výrazná reakcia akcií. Niečo zaujímavé určite odznie ešte aj na earnings call, ale toto je taký stručný sumár tých čísel tam mali viac, tak snad som všetko teda povedal správne. Tu sú v podstate čísla, viac menej všetko z tohto, z tých podstatných som spomínal, tržby rast o 1,6%, tu vidíte tú vyreportovanú stratu tých mínus 400 miliónov amerických dolárov. Vidíte, že za tento rok sa očakáva rastržieb celkový o 23%, budúci rok o nejaké 3% a že už by tá firma pomaly mala byť plus minus okolo nuly. Tu sú potom čiastkové výsledky, vidíte, že či už je PSK alebo tržby nesplnili očakávania tu sú potom aj tie um, tržby z jednotlivých segmentov tiež vidíte, že viac menej všetko sa tu červená takže z tohto hľadiska asi to úplne ideálne nebolo tu je potom ocenenie firmy z hľadiska price to sales ratio odkedy oni vstúpili na burzu, to znamená možno nejaký rok a pol, vidíte, že to ocenenie v podstate odstupu na tú burzu, odkedy mali alebo odkedy tá spoločnosť vznikla, tak v zásade viac menej klesalo. Momentálne sme na nejakom 0,7 násobku ročných tržieb a z hľadiska price earning go sú niekde na úrovni okolo 15, ale hovorím, tam to treba brať s veľmi veľkou rezervou, pretože tam sa veľmi výrazne líši to v podstate, čo, čo firma, tie jednotlivé druhy toho zisku. Takže tam, tam naozaj takže tento screen ani úplne neberte nejako do úvahy, pretože hovorím, tá firma sa upratuje a nie je ešte ani zďaleka na tom v podstate tak, aby sme z toho vedeli robiť nejaké závery. Toto je graf teda toho VBD, koľko nám to otvorilo nakoniec nejakých minus 12, teraz už sme nejakých minus 14, na tom load dnešnom, už to bolo aj minus 16, takže uh, pripravme sa, že naozaj dnes to môže byť ešte volatilné, no a pozerám, že nie sme úplne ďaleko od tých historických maxim, takže uh, sám som zvedavý, ako to dopadne, ako sa to upracie. Uh, upracé, no a uh, tu je v podstate ten ich report, z ktorého ja som primárne vychádzal, uh, tu je teda nejaký teda ten všeobecný všeobecný pokec. Tu sú potom tie jednotlivé segmenty, ja som vám v podstate hovoril všetky tieto čísla, alebo tie najdôležitejšie čísla, ktoré som ja tuto videl. Hovorím, bolo toho dosť, snažil som sa to uh, narýchlo spracovať, pretože kolega Marek už ma tu uh, pomaly odtiaľto vyháňa, že, za, že o chvíľku tu budú mať stream, takže uh, snad som tam nič nepoplietol, ak by áno, tak sa ospravedlňujem a pripnem vám tento report aj teda pod to uh, video, môžete si to sami ešte pozrieť. Uh, tuto je ešte to DTC, to streamovanie, tu máte napríklad počet tých predplatiteľov, doma, uh, ako keby mimo Ameriky, to znamená zahraničných, tu sú celkoví, tu sú tie ARPU, takže kopec zaujímavých informácií oni v tom reporte majú a tu na konci ešte niekde mali pokec k tomu dlhu, uh, to vám tam teda každopádne všetko, všetko dám. Uh, za mňa by to malo byť v tejto chvíli uh, všetko, ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, uh, na dnes je to z mojej strany teda uh, všetko, druhé video robiť nebudem, ale dnes po zatvorení trhu reportuje podobná spoločnosť Walt Disney, ktorá tiež podniká v oblasti teda zábavy a médií. A tam som tiež veľmi zvedavý na to streamovanie, čo budú hovoriť, pretože tiež Walt Disney na tom z hľadiska výkonnosti akcií v poslednej dobe myslím podobne zle, ako je na tom VBDčko. Takže uvidíme, čo nám Walt Disney predvedie. Budeme sa teda vidieť zajtra pri tom výsledkovom videu. Budeme radi, pokiaľ nám dáte dovtedy odber na YouTube, pokiaľ nás ešte neodoberáte, alebo si môžete prehrať aj iné predchádzajúce videá z tejto série.